Na našu tohtoročnú dovolenku z Čečoviec do Poľska a Nemecka sme sa pripravili podobne ako pred 7 rokmi. Aj keď samotná jachtárska trasa bola až na zopár miest úplne iná. Dokonca sme boli v poľskom moteli Orlik ubytovaní v rovnakej izbe. Izba v Orliku sa nijak výrazne nezmenila až na neprakticky vysoko umiestnené zástrčky. Oproti dovolenke spred 7 rokov sme si však všimli výrazné zdraženie, zúženie výberu jedál v motelovej reštaurácii a celkový pokles kvality služieb, čo je do určitej miery nepochybne ovplyvnené ekonomickou krízou. Momentálne je Orlik v procese predaja. Pár metrov od motela je menší supermarket Dino, s ktorým sme boli spokojní a nakúpili sme tu jedlo, ktoré nám vydržalo ešte aj nasledujúce dni. Počiatočným prístavom bol, tak ako naposledy, prístav v Štetíne. Po príchode sme museli čakať, kým sa vráti bosman a uvoľní sa pre nás miesto. Čas sme využili na umytie lode. V prístave je aj jachtársky klub pre mládež a opravovňa lodí. K Žeriavu nás dotiahli traktorom značky Zetor. Bosman bol veľmi šikovný a loď nám dal ľahko a rýchlo na vodu. Nasledovalo zdĺhavé a úmorné 6-hodinové montovanie lode, dvíhanie sťažňa a nosenie vecí z auta do lode. Auto sme potom zaparkovali na vopred priradené miesto, prikryli ho protikrúpovou plachtou a tam na nás čakalo nasledujúce 3 týždne, až kým sme sa poň na konci dovolenky nevrátili. Baby išli medzi tým na nákup potravín a prehliadku prístavu. Priamo v prístave sa potraviny nakúpiť nedajú, ale neďaleko susedného prístavu je minimarket Žabka, kde sa za predražené ceny dá kúpiť bageta, hotdog, káva, zmrzlina, mrazené jedlá a nejaké základné potraviny. Najmä polotovary. Výber zeleniny a ovocia je dosť obmedzený. Väčšie nákupy odporúčame urobiť inde. Labute vyzerali byť krotké a navyknuté na prítomnosť ľudí. V areáli sa nachádzajú aj vonkajšie cvičebné prístroje na udržanie jachtárov v dobrej kondícii. Recyklovať odpad sa tu síce dá, ale počas väčšiny dovolenky sme to nerobili, lebo spôsob recyklácie a prístup k recyklačným nádobám nebol konzistentný a označenia nádob boli miestami vyslovene mätúce. Plavba do Nového Varpna prebehla bez problémov. Cestou sme videli orliaka bielohlavého. V tejto oblasti je ich tu pomerne veľa.
Nové Varpno vyzeralo presne tak, ako sme si pamätali. Mestečko pôsobí vyľudnene a nedotknuto ako z počítačovej hry Sibéria. Sú tu dva obchody s potravinami a zmiešaným tovarom. Na veľké plnohodnotné nákupy nepostačujú, ale na dokúpenie drobností postačia. Naším cieľom bolo variť celú dovolenku na lodi, čo je oveľa ekonomickejšie a často aj zdravšie, než vyjedanie v reštauráciách. Tento cieľ sa nám podarilo úspešne splniť a až na bagetu zo Subwaya na konci dovolenky a grillované klobásky v Nemecku sme žiadne reštauračné ani bufetové jedlá nekupovali. Po nákupe sme sa vydali na prechádzku po Novom Varpne. Celá promenáda na pobreží je chránenou prírodnou rezerváciou. Je tu bohatá flóra a naučný chodník je lemovaný ceduľami o svetoznámych námorníkoch, ktorí sami oboplávali svet. Niektorí dokonca na vlastnoročne vyrobenej plachetnici. Kúpanie je tu síce zakázané, ale nikto to nedodržiava. Počas plavby do Anklamu sme videli zatiaľ najväčšiu formáciu divých husí. Vyzeralo to ako z Hitchcockovho hororu Vtáky. Elektrické dráty na fotkách vyzerajú nebezpečne nízko. V skutočnosti sme však nad sebou mali viac priestoru, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. A napriek tomu, vždy keď sa plavíme popod dráty, bojíme sa, či do nich nenarazíme sťažňou. Anklam je menšie pokojné mestečko s lacným kotvením. 20 eur za 2 noci. Táto suma bola viac menej rovnaká aj v ostatných nemeckých prístavoch. Podobne ako v Štetine, majú tu dielňu na opravu a stavbu lodí. Je tu aj priestor na grilovanie a odpad možno recyklovať. Rybolov je zakázaný v celom prístave a okolí. Namiesto toho sa môžete zabaviť pozorovaním vodného aj pozemného vtáctva. Pri platení za kotvenie sme bohužiaľ nemali hotovosť, keďže sme boli pripravení za všetko platiť kartou, čo v tomto prípade nebolo možné. Našťastie sa pri nedalekom supermarkete Famila, ktorý je prakticky cez cestu pár metrov od prístavu, nachádza bankomat.
Peniaze za kotvenie je možné nechať v obálke hodenej do urny v budove vedúceho prístavu. Prístav sa nachádza pri železnici so zdvíhacím mostom. Na nákup potravín sme už tradične išli s našim zeleným vakom na kolieckach. Famila je dosť drahý supermarket. Napriek tomu sme tu nakúpili oveľa viac potravín, než by sme za tú istú sumu kúpili na Slovensku. Minuli sme zhruba 80 eur. Supermarket Aldi sa nachádza priamo naproti Famile a tam sú ceny ešte nižšie. Mnohokrát niekoľkonásobne nižšie než na Slovensku, alebo prinajmenšom porovnateľné. Samozrejme, nie všade v Nemecku sú potraviny takto cenovo dostupné. Anklam je malé a turisticky pomerne málo známe miesto. Aj vďaka tomu ceny nemajú turistickú prírážku, ako sme to videli napríklad v Benátkach minulý rok. Nákup sme museli spraviť v sobotu, pretože v nedeľu sú takmer všetky obchody v Nemecku zatvorené, s výnimkou kaviarní, stánkov so zmrzlinou a zopár pizzérií. Na druhý deň sme išli na prehliadku mesta. Do parku je zakázané vodiť psov. Podobné zákazy sme videli na viacerých miestach v Nemecku, ale aj minulý rok vo Francúzsku. Nás zaujímalo najmä múzeum letectva Otta Lilienthala, nazývaného Kráľ vetroňov alebo lietajúci muž. Bol prvým človekom, ktorý zdokumentoval opakujúce sa úspešné lety s klzákmi. Výstava pozostávala predovšetkým z modelov starých typov lietajúcich strojov, ale aj z dobových fotografií a interaktívnych experimentov, ku ktorým je možné pozrieť si po oskenovaní QR kódu video. To bolo však v nemčine, takže sme väčšinu vecí pochopili iba experimentovaním a intuíciou. Výstava má iba jednu väčšiu miestnosť, aj keď zopár modelov je už hneď pri vchode. Voda pri plavbe do Crozlinu bola z rána ako zrkadlo. Na vodnej hladine vytvárali stromy a kríky nádherné krajinkové panorámy. Počas dňa však začalo pršať a do Crozlinu sme došli už za dažďa. Crozlin je dobre zariadený prístav a neďaleko je aj menší obchod s potravinami. Ceny sú samozrejme vyššie než inde, za konzervu fazule v pardakovej omáčke zaplatíte aj 2 eurá a výber zeleniny a ovocia je dosť chabý. Ale na menší nákup je postačujúci.
prístave sa dá natankovať palivo pre loď a dokúpiť vybavenie v jachtárskom obchode. Nevýhodou je, že prístup k záchodom a sprchám je na čip, ktorý treba vrátiť do 8 večer alebo až o 9 ráno, takže odchod nemožno naplánovať na skoré ranné hodiny. Nakoniec sme sa teda rozhodli, že sa nebudeme zbytočne stresovať a na ďalší deň odplávame až o 10. V areáli prístavu sa pestujú voľne dostupné kuchynské bylinky. Plavba do Greifswaldu bola pomerne pokojná až na niekoľkých netolerantných jachtárov, ktorí sa drali pred nás aj v úzkom prieplave, a to aj napriek plavebným predpisom, podľa ktorých sme mali mať prednosť my. Všimli sme si, že mnohí jachtári tu neovládajú ani zvukové signály. Vždy, keď sme na nich zatrúbili, nechápavo na nás pozerali, ako by sme spadli z višne. Otváranie veľmi starého dreveného zdvíhacieho mostu sa vykonáva manuálne krútením kľuky. Most je vyhlásený za technickú pamiatku. Do prístavu v Greifswalde sa dá slobodne dostať z vody. Treba sledovať voľné miesta označené zelenou značkou. Prístup na móla z mesta je už však obmedzený vstupnou kartou. Rovnako ako aj prístup na prístavné toalety a priestor s kontajnermi. Z vnútornej strany móla sa dajú dvere otvoriť vypínačom. Check-in sa dá spraviť nielen u Hafenmastera, ale aj v automate, najmä kvôli tým, ktorí priplávajú do prístavu mimo otváracej doby Hafenmastera. Za záchody a sprchy sa platí záloha 20 €, ktorú si môžete pri vašom odchode v spomínanom automate previesť naspäť na kartu. V prístave v Greifswalde sídli aj svetový výrobca luxusných plachetníc Hanse Yachts. Firma bola založená v roku 1990 a je druhým najväčším výrobcom plachetníc na svete. Je tu aj dobre vybavený jachtársky obchod, ktorý sa žiaľ otvára až od 10 ráno. Mali sme šťastie, že do obeda bolo slnečné počasie. Hrozba dažďa v nasledujúcich dňoch nad nami visela takmer neustále. Súčasťou starého prístavu je open air výstava starých plachetníc. Najstaršia loď Pomerland je z roku 1880. Do centra mesta a najmä do supermarketu je to trochu dlhší pochod na pešo. Potom sme išli taktiež na pešo pozrieť si otvorenie mostu a ruiny kláštora. Z nejakého dôvodu sa cesta naspäť zdala byť oveľa kratšia než cesta tam. Na pobreží rastie veľa druhov liečivých bylín, vrátane divého chrenu.
Jeden z nich sme sa pokúšali vytiahnuť, keďže koreň i listy tejto rastliny by obzvláštnili naše dovolenkové kulinárske experimenty. Bohužiaľ mal koreň zapustený tak hlboko, že bez lopaty nebola proste šanca na úspech. Horúce počasie prijalo zvýšeným predajom zmrzliny. Okolo mosta je veľa stánkov s predraženým rýchlym občerstvením, najmä s rybacími žemľami zvanými Fischbrötchen a grillovanými klobáskami Bratwurst. Samozrejme, väčšina týchto stánkov sa otvára až od 10:00. Ruiny kláštora sú pomerne dobre zachované, len niektorí ľudia po sebe očividne nevedia popratať. O supermarkete Norma sme na Google čítali zlé recenzie. Kupujúci sa sťažovali na zlú hygienu, nevrlý personál a chaotické organizovanie uličiek, ako aj platené parkovanie pred supermarketom. My sme si našťastie nič znepokojujúce nevšimli. Druhý deň v Greifswalde sme sa ponáhľali do botanickej záhrady, aby sme si ju stihli pozrieť ešte pred búrkou. Botanická záhrada je najkrajšou časťou Greifswaldu. Vstup do nej bol zdarma v celom areáli.
Naspäť do prístavu sme už utekali pred búrkou. Predávači na trhu už odkladali tovar, ale ešte sme si stihli kúpiť potreby na šitie. Plavba do Stralsundu prebehla pokojne, ale otváranie mostu sa oneskorilo o 20 minút. Priviazali sme sa pri stĺpe, aby sme nemuseli len tak bezcielne krúžiť dookola a míňať pritom palivo. Keď na semafóre konečne zasvietila zelená, najprv sme museli počkať, kým vyplávajú lode idúce zo Stralsundu, až potom sme mohli ísť my. Prístav v Stralsunde je voľne prístupný verejnosti. Jediné, čo si vyžaduje špeciálny prístup na kód, sú toalety, ktoré sú pravdu povediac trochu hnusné. Pripomínajú papundeklové kadibudky trošku väčších rozmerov, je tam zvláštny zápach a sprchy sú v kuse vytopené. Na druhý deň sme sa rozhodli ešte pred návštevou zoo ísť do Bauhausu. Potrebovali sme kúpiť nejaké súčiastky na loď a malý obchodík so suvenírmi, ktorý je blízko prístavu, nemal všetko, čo sme potrebovali. Domáci obyvatelia nám nevedeli poradiť. Vždy, keď sme spomenuli slovo Bauhaus, teda obchod, ktorý nám odporučil správca prístavu, tvárili sa nechápavo, ako by o takom obchode počuli prvý raz. Nakoniec sa nad nami zľutoval vodič autobusu a aby nás ušetril od blúdenia, zviezol nás zdarma o 2 zástavky, kde sme mali prestúpiť na autobus číslo 31. Cestovné lístky sú v Nemecku drahé, možnosť platiť kartou je často obmedzená a niektorí šoféri nemajú vydať z bankovky. Kúpili sme 2 lístky a za 30 minút jazdy sme zaplatili 5 eur. Zoo v Stralsunde pôsobilo trochu depresívne. Zvieratá mali málo priestoru, ohlodávali ploty a v nádobách nemali dosť vody. Cez deň im ju niekto doplnil, ale aj tak nám ich bolo ľúto. Jedno zo zvierat dokonca ušlo z výbehu a jedlo krmivo rozsypané uprostred cestičky. Väčšina zvierat boli hospodárske zvieratá.
Najlepšia časť zoo bol pestrofarebný záhon liečivých rastlín pri mlyne a záhrada pre včely. Keby to bola botanická záhrada namiesto zoologickej, neboli by sme proti. Na tretí deň sme navštívili oceanárium, ktoré má dosť drahé vstupné. 17 eur za jedného dospelého, ale myslíme si, že to stálo za to. Výstava je spracovaná zaujímavo v spolupráci s umelcami, ktorí vytvorili modely niektorých zvierat zo skla. Modré tlmené osvetlenie podčiarkuje atmosféru výstavy a vytvára ilúziu temnej hlbočiny mora a oceánu. Modely zvierat, vrátane veľryby a obrovských kalmárov boli vyhotovené v životnej veľkosti. Žralok obrovský vyzerá hrôzostrašne, ale je opisovaný ako neagresívny a neškodný pre ľudí, v porovnaní s oveľa dravším žralokom belavým, a údajne dokáže vyprodukovať až 18 litrov spermií. Vystavený model podmorského plavidla Mantis, s ktorým je možné ponoriť sa až do hĺbky 700 metrov, bol použitý aj vo filme s Jamesom Bondom. Hneď po oceanáriu sme sa rozhodli ísť na prechádzku do mesta. V Stralsunde je okrem oceanária ešte aj morské múzeum, ktoré však bolo kvôli rekonštrukcii zatvorené. Pokus nájsť v meste kešku kruto zlyhal, keď nám zdochla batéria na mobile. Celý deň sme so sebou pre istotu trepali dáždníky, keďže hrozba dažďa stále visela nad nami. Mali sme šťastie a väčšinu nášho dňa sme zvládli absolvovať bez zmoknutia. Pri prezeraní výkladov sme videli aj hodinky za 10 000 eur. Trochu drahý suvenír, ale proti gustu žiadny dišputát.
Na ďalší deň sme mali trochu problém vymyslieť si kultúrny program, keďže väčšinu vecí, ktoré sa dajú vidieť, sme videli už v predchádzajúce dni. Nakoniec sme sa rozhodli ísť na prechádzku popri pobreží, spojenú s meraním sily vetra a hľadaním kešiek. Kešku sme nenašli, napriek správnemu nasledovaniu stôp. Je možné, že ju niekto pred nami vzal, alebo sa zmenila skrýša. Na pláži sme našli v piesku 2 eurá, za ktoré sme si v meste kúpili mätovú a čokoládovú zmrzlinu. Zmrzlinu tu robia dobrú, chutila prirodzene a nie umelo. Plavba do Folgastu prebehla pokojne. Vo Folgaste sme kotvili zadarmo, keďže Hafenmaster tam v čase nášho príchodu nebol. Kotví sa predkom v blízkosti Vysokej Šachoriny. Kotvenie predkom je v Nemecku časté, aj keď my osobne sme sa snažili kotviť bokom všade, kde to bolo možné, aby sa nám ľahšie vystupovalo z lode. Večer nám náš lodný kuchár navaril vegetariánske fazuľové čili. Pri plavbe do Monkebude nám vo vysokých vlnách od mora bolo zle, takže čas posádky si musela vziať kinedril. Monkebude je dedina, v ktorej tvoria veľkú časť obyvateľstva dôchodcovia a bohatí chatári. Po zakotvení sme sa rozhodli ísť do miestnych potravín dokúpiť lodné zásoby. Akurát sa tu konalo vystúpenie speváckeho zboru. Na programe boli námorné piesne a známe šlágre. Vedeli spievať naozaj dobre a keby sme mali viacej času, zostali by sme pozrieť viac, ale akurát sme sa ponáhľali do už spomínaných potravín. Bohužiaľ, potraviny boli napriek tvrdeniu Google zatvorené, takže sme sa do prístavu museli vrátiť s prázdnym zeleným vakom. Na pláži platí pomerne veľa zákazov ohľadom nevodenia psov a koní na pláž, o nekrmení divej zveri a ponechaní fliaš v špeciálnom boxe. Zákaz vstupu so psom nikto nedodržiava. Zároveň však nie je ani nikto, kto by vás za porušenie trestal. Plážové prístrežky je potrebné rezervovať si na recepcii. V prístave je niekoľko sôch a pomerne veľký sortiment okrasných rastlín.
Žeriav na spúšťanie a vyťahovanie lodí je bežný nielen v každom nemeckom pobrežnom meste, ale aj v takýchto malých dedinkách ako Monkebude. To sme nemohli povedať o Grécku, tam žeriavy v prístavoch prakticky neexistujú. Podvečer sme museli prekotviť na iné miesto, aby sme uvoľnili spot inému jachtárovi, ktorý tam za normálnych okolností kotví. Plavba do Svinoústia bola znova sprevádzaná gigantickým húfom divých vtákov, a to najmä z rána. Svinoústie vyzerá presne tak, ako si ho pamätáme. Pri hľadaní supermarketu Biedronka sme trochu blúdili. Zašli sme totiž zbytočne ďaleko od centra mesta, a to aj napriek tomu, že sme mali GPS. Nakupovanie v akomkoľvek inom supermarkete než Biedronka je dosť drahé. Ceny potravín v Poľsku poriadne zdražili od vtedy, čo sme tam boli naposledy. Niektoré potraviny boli dokonca drahšie než v Nemecku. V supermarkete Polo sme všetky veci z košíka vrátili naspäť do regálov a rozhodli sa pokračovať v blúdení, až kým nenájdeme Biedronku. Našťastie sa naša dovolenka blížila už ku koncu a nejaké zásoby sa nám zvýšili ešte z nemeckej strany, takže nám stačilo spraviť iba doplnkový nákup. Ten zahŕňal aj ruské pyrohy, ktoré chutili ešte lepšie než z motelovej reštaurácie v Orlíku. Na druhej strane kapustové s hríbami boli také hnusné, že ešte dlho po zjedení zanechávali v ústach nepríjemnú pachuť. Napriek riziku blížiaceho sa dažďa sa na pláži všetci zabávali. Nad kúpajúcim sa nudistom sa nikto nepohoršoval, dokonca sa nikto ani nezastavoval a neukazoval na ňo. Jednoducho bol totálne organickou súčasťou prostredia. V Svinoústí sme úspešne našli 3 kešky. Pri plavbe do Volinu sme si akurát vychmatli časť jachtárskych pretekov. Našťastie sa nám všetci správne vyhli.
Vo Volyne sme navštívili múzeum Slovanov a Vikingov. Skanzen sa ukázal byť ideálnym miestom aj počas upršaného počasia, pretože sme sa v prípade potreby vedeli skryť do niektorého z domčekov. V porovnaní s našimi drevenicami v Bardejove bola zaujímavá stavba stien a tradičné slamenné strechy. Oproti moderným domom majú vikingské obydlia nižšie umiestnený strop a menšie dvere, takže pri vchádzaní sa treba často prikrčiť a dávať pozor, aby ste nenarazili hlavou do zárubne dverí. Kedysi sa verilo, že vetvičky liečivých bylín zavesené na dverách a strechách domu pomáhajú chrániť domácich pred zlými duchmi a bosorkami. Ochrannú funkciu mali aj mnohé runové znaky namaľované na podpere a stĺpoch domov. Vybavenie domčekov, hoci zastaralé, vyzeralo byť pohodlné aj na dnešné pomery, najmä široké a veľké postele vystlané zvieracími kožušinami. Kúpiť sa tu dali aj sladké žemličky pečené v tradičnej hlinenej peci. Niektoré z nich však boli očividne také pripálené, až sme sa čudovali, že ich predávajú namiesto toho, aby ich vyhodili. Plavba do Stepnice sa zaobýšla bez problémov. V Stepnici sme v Biedronke dokúpili zopár dobrôt. Najakčnejšou časťou dňa bolo, keď sa dve mladé baby jachtárky pokúšali zaparkovať s loďou v prístave, pričom motor otočili totálne dole hlavou a ledva sa im podarilo situáciu ustáť. Našťastie sa im nič zlé nestalo a každý, kto len mohol, im pribehol na pomoc. Plavba do Štetína prebehla hladko. Po príchode do Štetína nasledovalo niekoľko hodín vypratávania lode a odnášania vecí do auta, pričom sme sa v pravidelných intervaloch skrývali v lodi pred dažďom.
Medzi tým sme museli ešte aj prekotviť na iné miesto. Zložením sťažňa sa oficiálne uzavrela možnosť vlastnoručne varenej stravy na tejto dovolenke, čo bola škoda, lebo náš lodný kuchár skoro každý deň vyprážal fajné dolky, varil cestoviny, mäsko a pyrohy. V Žabke sa dá síce kúpiť zapiekanka, ktorú vám predávačka ohreje v mikrovlnke, ale oproti čerstvej strave je to šuvix. Bosman vytiahol loď z vody tak rýchlo, ako nám ju dal na vodu. Pri cúvaní s autom sme žiaľ nabúrali do stĺpu. Poškodilo sa nám zadné svetlo. Potom sme si chceli ísť pozrieť susedné prístavy, lode a móla, ale zistili sme, že plynulý prechod medzi nimi nie je možný, lebo všetko je veľmi prísne ohraničené plotom ako súkromné pozemky. Aj keď v niektorých prípadoch sa dalo prekľučkovať poza plot. Noc sme strávili v ubytovni jachtárskeho centra v tej istej izbe ako pred 7 rokmi. Štetínska zátoka, tak ako všetky vodné plochy v jej okolí, je pomerne vďačná pre jachting pod plachtami. Počas celej dovolenky sme drvivú väčšinu času strávili plavbou na vietor a jazda na motor bola limitovaná iba na prístavy alebo stavy bez vetria. Veľký rozdiel medzi plavbou na poľskej a nemeckej strane sú rybárske siete. Zatiaľ čo na nemeckej strane sme rybárske siete nevideli, v poľských končinách je ich všade kopa. Z tohto dôvodu je veľmi dôležité dávať pozor a radšej sa držať plavebnej dráhy. Celý čas fúkal stabilný západný až juhozápadný vietor. Preto sme museli často križovať na vietor a pri ceste naspäť sme sa dlho plavili na zadný vietor, čo nie je zrovna ideálne, keďže plavba na zadný vietor prináša zvýšené riziko morskej choroby. Dovolenku v Nemecku a Poľsku hodnotíme pozitívne.